Takže dobrým sa Starboy a vítam vás pri ďalšom rozbore nového monopostu, čo je Williams. Keďže minule som sa pozrel na McLaren, tak som si povedal, že sa môžeme pozrieť na Williams, však prečo nie? A začneme, ale ešte predtým som chcel povedať, že všetky zdroje, z ktorých som čerpal, všetky fotky, všetko máte dole v popisku. Je to takisto aj pri tom videu s McLarenom, len tam som to nepovedal. Takže všetky zdroje máte v popisku, keď si niečo chcete pozrieť sami, tak ľudne. Dobre, a my teda môžeme začneme rovno tak ako štandardne aj pri McLarene sme začali bočnicami, sidepodmi. Je tu trošičku zmena, áno, je tu zmena. Hneď si ju ukážeme. Každopádne Williams už k tomu konceptu toho overbite, že tu na toto je ďalej ako ten vstup, tak to mali už minulý rok. To si samozrejme ponechali do tohto roku. Ako môžete vidieť, tak tu na to majú. Takže toto si ponechali do tohto roku, ale čo sa zmenilo, tak je trošku ten, dalo by sa povedať, myslím, že undercut, alebo teda proste ten priestor pod tou bočnicou, toto tu, tak v tomto roku majú o dosť viac priestoru. Každopádne, my si tú bočnicu môžeme nakresliť, aby ste už vedeli, že aký má tvar. Ja že to kreslenie nie je úplne dokonalé, ale každopádne, ako môžete vidieť, je tam nejaká zmena, tu v tejto zadnej časti je to viac také jednoliaté, všetko také viac také hladké. Každopádne ďalšia zmena, čo som si minimálne všimol, tak sú tieto tu na chladiče, ale znova, to nemusí byť zmena, to môže súvisieť s traťou. To nie je zmena, to súvisí s traťou, len pravím. Ale čo som si istý, že sa zmenilo, si to trošičku ešte zmenším, tak príde mi, že toto tu je podstatne iné. No áno, za mňa je to iné. Znova pri Williamsa máme fotky, máme aj zblízka, ale takéto na sidepody, na väčšiu časť monopostu máme len v strate. Aj keď nevlastne, vám ukážem o chvíľočku. Každopádne táto tu časť, ja si prepnem farbu, aby ste to mali jednoduchšie. Táto tu časť mi príde celkom podobná. Aj keď, no nie som si istý, možno je trošičku zmenená, lebo tu je to viac také hladké a tu je taká ako keby hrana. No to som si čumol až teraz popravde. Tu som si každopádne ešte pripravil predné krydlá, znova, toto môže byť vec okruhu, prispôsobenia okruhu, aké prietlak potrebujú, ale môže nemusí, takže tu si pozriete, tak to krydlo vyzerá takto a toto by malo byť, tuším, Abu Dhabi, áno je to Abu Dhabi, máme tu modré na zemi. To krydlo vyzerá takto. Trošičku lepšie vám to nakreslím. Dobre, tak aj nie. Ako môžete vidieť, tak tu je viac ako keby by to bolo nejak takto proste riešené. Vidíte, že je to proste viac v tej zadnej časti, tak ten vrchný plate je dosť vysoký. Znova, to môže byť okruhom. Pravdepodobne to aj bude okruhom, lebo nie je to nejaká dramatická zmena. Ale čo už nemusí byť okruhom, tak minimálne znova, to by teoreticky mohlo byť tým, že napravo to auto to ohýbanie toho predného krídla nie je tak dramatické, lebo nie je v rýchlej, nie je na rovinke, dajme tomu. Tu naľavo je tuším na rovinke, takže keď si pozriete, ja vám to dám žltou, túto hranu, tak ona je taká ako keby zapadnutá dole a tu na mi to tak nepríde. A mi príde, že tá hrana proste je a je takto. Znova, to môže teoreticky byť tým, že buď to len tak vyzerá, lebo je tam to ohýbanie predného krydla, to je možné, alebo je to krydlo trošičku zmenené. Každopádne na krydlo tu máme aj takýto bližší pohľad, nie je úplne síce detailný, ale toto je nové krydlo Williamsu. Škoda, že som k tomu pravdepodobne nenašiel to staré krydlo, každopádne tu mi táto hrana príde taká. Dosť, aj tuto tak je. Neviem, je to znova, nie je to úplne kvalitná fotka, ale to krydlo vyzerá viac menej rovnako ako minulý rok, povedzme si tak. Jedna z ďalších vecí, čo ma zaujímala, toto je malá fotka, lebo to bolo fakt malé, tak ja neviem, ale či to príde len mne, ale príde mi, že ten inlet je neskutočne veľký, že on ide potaďal proste a ide povrch. Či ide tu.
Proste, že ono je to akože ten overbite, ten ako keby predkus, že proste ten vrch je pred tým vstupom, ale ten vstup mi príde strašne veľký, lebo napríklad ako to mal Red Bull, tak oni mali fakt, že schránku. To tak volali proste, že schránka, lebo to bolo fakt malé. To bolo maličké. No ale pri Williamse mi to nepríde úplne tak maličké, príde mi to dosť veľké. Takže neviem, ako, jasné, že Williams nie je Red Bull, takže je možno, že to potrebujú trošku väčšie mať. No každopádne to isté môžete vidieť aj tu, že tu to vyzerá ako keby tu bola hrana a išlo to až úplne po vrch tohto. Takže uvidíme, ako sa bude Williamsu dariť. Ja už si pravde nepamätám, ako sa im darilo tento rok, ale myslím si, že to nebolo nič moc. Uvidíme, majú teraz Sainza, Carlosa Sainza, takže sa im bude dariť samozrejme. Tu som chcel tak nejak sa pozrieť na túto časť, ale znova, nie je to úplne kvalitné a lepšie som to nezvládol. Ja tu nevidím nič, opravde nedá sa z toho absolútne nič vyčítať. Bohužiaľ, takže a to by bolo všetko z tohto videa, hoďte nám ten odber a like a my sa vidíme pri nejakom ďalšom rozbore, ďalšom monopostu. Zatiaľ, čaute.